Ahojte priatelia, vítam vás pri novom videu a súčasne podcaste. Mám tu so sebou veľmi zaujímavých a špeciálnych hostí, ktorými sú Robo a Mišo a stoja za projektom To je vrchol. Ja som Robo teda, no som taký akože už otec, hej, ale som turista dlhodobo a teda outdoorista, mám rád challenge a v našej partii, však je nás akože určite viacej okolo takých správňakov, tak v našej partii som taký, že voláme, že delegát. Fú, ja som bol, outdooru tak asi až od 20-ky, že ja som fakt, že dovtedy bol taký ako amatérsky športovec, hej, všeličo od futbalu cez iné športy, ale outdooru až takto, že po 20-ke. To je v poriadku, dobre, Mišo, a teraz môžeš zo pár viety o sebe. No a ja budem stručnejší, lebo Robo je tu cez kecanie v našom podcaste. Ja som teda Mišo a možno stručne poviem, že To je vrchol bol môj nápad pôvodne a Robo som do toho namočil a to by tak o mne asi stačilo. To je vrchol je celé o tom, že keď máme o horách. Proste to je nevyčerpateľná téma u nás, ktorú máme radi. No a vlastne tá druhá zámienka bola, že máme kopec kamarátov, s ktorými sa z hôr, samozrejme, s ktorými sa málokedy vidíme a vlastne ten podcast nám prišiel ako super zámienka, že prečo si s nimi dohadovať stretnutia. Že poď, ideme si pospomínať alebo ideme sa porozprávať o zážitkoch, ktoré sme mali alebo spolu, alebo mali tí ľudia individuálne, ktorí chodia na pekné a vysoké hory. Prečo vás to napadlo až v takomto veku? Asi preto, že už sme alebo teda minimálne ja som vo veku, už deti sú už väčšie, trochu toho času sa ako uvoľňuje, hej, tak postupne a preto mi to prišlo ako, že super nápad, ale ten nápad je čisto tu. Myslím, že ten vek tam ako nezohráva nejakú úlohu, že kebyže mi to napadne pred 10 rokmi, tak to opäť robím. Spojil vás podcast, alebo sa poznáte ako ľudia už dávno? My sme sa stretli na horách, nie kvôli podcastu, rozhodne my sa poznáme tých 20 rokov, že mňa by to samého nebavilo. Že naozaj, ak by som si mal povedať, že idem robiť podcast a budem tam rozprávať sám, tak normálne ma to nebaví, budem sa cítiť ako že idem do roboty. Ja viem, že to teda je rok 2009, konkrétne poviem, a to preto, lebo vtedy som mal sobáš. Zažil som to raz, keď som išiel akurát Robovi na návštevu na výročie a zažil som presne tú situáciu, keď teda Robo zabudol na to výročie, videl som to na vlastné oči. Pamätáte si nejaké také faily pri prvom natáčaní? Na konci to dňa celkom dobre išlo, hej, len ako ten pocit vo mne bol naozaj, že taký strašidelný, ja som sa fakt, že triasol, že teda ako to dopadne. Najväčší fail by bol, kebyže proste nás nikto nepočúva, to by bolo asi najhoršie a inak sám tie faily akože celkom občas sa nám dobíja decko do štúdia, že to sa dá vždycky vystrihnúť. Na 1. apríla sme sa tak rehotali, že sme nevedeli úvod spraviť 20 minút, aj to sa dalo trošku nastrihať. A teraz taká kontrolná otázka na vás, možno vás zaskočím. Koľko máte epizód už nahratých na Spotify? Každý druhý týždeň sa snažíme vydať či už útorok alebo stredu jednu novú epizódu. Máte nejaké komentáre už pod vašimi podcastami? Toto sleduje Mišo viacej, ako popravde, že celú tie sociálne siete, lebo ja som taký ako analfabet v sociálnych sieťach.